Oravský hrad v obci Oravský Podzámok je jedným z najkrajších hradov na Slovensku. Je to výrazná dominanta oravského regiónu a patrí medzi najvýznamnejšie pamiatky hradného staviteľstva na území Slovenska. Najvyššia časť hradu je vo výške 112 metrov nad hladinou rieky Orava a nachádza sa tu hradná studňa, ktorej hĺbka bola až 90 metrov. V polovici 13. storočia tu pravdepodobne na mieste dreveného hrádku postavili murovaný hrad, ktorý sa prvý raz písomne spomína v roku 1267. Vtedy ho kráľ Belo IV. Prevzal od Mika Balaša výmenou za Žilinu, Varín a Sučany a stal sa tak kráľovským majetkom. V roku 1298 patril hrad k územiu Matúša Čáka Trenčianskeho a v 15. storočí sa stal majetkom panovníka Mateja Korvína. V stredoveku vládol na Oravskom hrade rušný vojenský i spoločenský život, najmä za vlastníctva Petra Komorovského, Jána Korvína a Turzovcov až do roku 1621. V čase stavovských nepokojov v roku 1627 sa ho na krátky čas zmocnili aj sedliacky povstalci pod vedením Gašpara Piku. Keďže obranný systém hradu bol veľmi dobrý, nebol Oravský hrad nikdy dobitý. Na tomto hrade bola nakrúcaná prvá čierno-biela verzia filmu Dracula z roku 1922. Ďalej sa tu točili filmy ako Kráľ Drozdia Brada, Princezná a žobrák či Sokoliar Tomáš.